MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie. A ako sa to zaisťovalo? Tá rieka spieša dovnútra a tu je ten valček. Aha. Keď sa spola dovnútra, sem sa vysiať sám. Aha. Ja sa som tu sa s tým mám rád. Určite pre mňa tento priestor je najlukratívnejší. Najviac to oslovilo návštevníkov. Tých, kto to nevideli, tak to je niečo neuveriteľné. Je to banická šatňa, riešená trošku inak, ako sú ľudia zvyknutí. Žiadne skrinky, žiadne také veci, ako je na povrchu, ale tu je ťah vlastne väčší. Je celá šatňa, to sú tri časti. V tejto časti máme čisté veci, vzadu za chrbtom je obrovská kúpeľňa a vzadu takýto istý priestor, kde mali veci špinavé. V tejto miestnosti sa izliekli, čiže civilné veci, povešali na tie šiaky, vytiahli hore, u zamky, že bolo to v bezpečnej polohe, prešli cez kúpeľ vyzlečený v šlapkách do časti, kde mali pracovné oblečenie. Tam sa poobliekali do faračiek, teplíka, baganže, čižni a išli. Po ranej smene, povedzme v tých 80. rokoch, behom 15-20 minút sa to sprchlovalo okolo tých 1000 baníkov. MIF TV. Televízia, ktorá je k vám najbližšie.